ale to je dlhý potlesk. To je dlhý potlesk, lebo... Asi je to dlhý host. Počúvaj. Strašne dlhý host. Strašne dlhý, ešte je stále idem. Je tu výrazná pachová stopa, je to podľa mňa buď žena, alebo kapela. Ale počúvajte, ja mám pocit, buď si tajný host niečo zabudol, alebo prišiel dvakrát, alebo ich je viac. Vôňa riadna. Skúsime teda. No skús, dobre. Je tajný host sám? Je sám. Výborné, je to žena? Je to žena, no, takže je to v poriadku, jasné. Ten parfém je teda jej, to je dobre. Sa zľako, že ty taký používaš. Ja som tento ženský prestal používať, ktorý ho máš ty. Vieš, prepáč mi, ja som to naozaj nechcel. Žena, ktorá nás poctila svojou návštevou, je zo Slovenska? Áno. Nejak si sa dlhšie rozhodoval, Vlado. A ju môžeme stretnúť v prostredí showbizovom? Áno. Objavuje sa na obrazovkách. Objavuje sa na obrazovke, jasne. Je to herečka? Je to herečka. Uh-huh. Je to herečka, ktorú môžeme vydávať aj na obrazovkách televízie JOJ. Správne. Aj v nejakom seriáli napríklad. Ten seriál aj napríklad by mohol momentálne sa vysielať? Áno. Hrobár! Žije aj inde ako na Slovensku? Áno. Je to Jana Kolesárová? Čože? Takto rýchlo. Suseda! Ja suseda! Bývala suseda! Žije inde ako na Slovensku. Čau! Janka, na takú chvíľu, pozri sa, nič a nič sa nestalo. Jana Kolesárová je... Preto lebo som ju zacítil, nielen vôňu, ale to pred rokmi, rokucimi som bol do nej, poznáte, strašne. Nie? Čo z paneláku? To nebol! Počkaj, z paneláku, nemyslím z bývania, ale zo seriálu, nie? Jaká vy ste tam hrali, nie? Kde? Áno, áno. Paneláku. Chvíľku, no.